Čaute ľudia, tu je Hmyzák a vítame vás pri ďalšom diele. Dlho nebol a ospravedlňujem sa vám za to, ale to už ste asi videli. Toto je môj účet, na ktorom natáčam, a toto je môj ďalší účet, môj tretí účet. No a potom mám ešte ďalších 20, na ktorých nehrám. No, takže prišli sme tu a ideme prijmuť ďalší úkol, ktorý sa volá... Aha, toto je celkom ľahký úkol. Potom kde pôjdeme, Adam? Či Jadis? Kde pôjdeme potom? Som tu. Kde si bol? Robím teraz misie. Si dám trošku hlasnejšie. Zozriem tvoj účet. Aha. Pozvem ťa do skupiny, hej? Dobre. No, takže v tomto tu na diele by som chcel vyskúšať šťastie v dražbe. Tak, no dobre. Máme prvú flexu. Takže ideme vyskúšať svoje šťastie v dražbe. Strašne rád by som chcel vydražiť toto. 50 000. A to je ešte 3 nuly. Tak, myslím, že to je 50 000. Si? Teraz je to 50 000. Už 500 000 som tam chcel dávať. Dúfam, že to je 50 000. No, dobre, to je jedno. Ideme. No a dali sme tam naša prvá historická dražba na tomto účte. Čo ideš dražiť? Ale či Repair Bota 3 dražím. Nedražím, sakra, predražili nás. A teraz ideme dražiť. Dúfam, že to vydražíme. 45 000. Tak, a ideme dražiť raketomet. Dúfam, že ho vydražíme. Alebo aspoň tam budeme. Lebo ináč budem veľmi naštvaný. Áno, sme tu. Takže. Možno, že vydražíme raketomet. Tak čo robíme? Poďne. Že čo? Poďme dať čo zabiť. Dobre. Tu nám máš Strebnera. No, tento účet má hrubé lasery. Trošku mi blikáš. My ideme zabiť Sibelona. Aha, darček. Jo, dostali sme Eko 10. Sú rakety do raketometu, ktoré ešte ani nemáme. Hej, no aj mne je to smiešné. Máme úplne najhoršieho Repair Bota. Opravovara. Tak. No, máme 500 rakiet. Aha, Už nemáme premium, lebo už prešlo dosť veľa dní. Jak vidíte, na tom účte je Solace. Vyšiel ma na 35 eur. Obidva máme rovnaké hodnosti, či tituly. Prepni na tú štítovú konfu. No, ten účet má 342 000 na štítovej. Sranda, že je devkom rýchlejší než ty.
Nestrelaj rocket launcherom do toho. Hovor trošku hlasnejšie. Sorry, ale tak už. Mm. Teraz nehrajeme na tých, dá sa povedať, iných účtoch. Lebo že nám teraz nechce. Tak hráme na týchto. A šetríme si na tamtých účtoch. Ja na Citadelku, tu na kamož na čo si šetríš? Egisa. No a potom budeme zabíjať kubikonov. No, tu na idem a poď mi pomôcť pohľadať nejakého Sibelona. Čo? Tu som. Škoda ľudí teda. Ľudí, to sú... No, jak som si všimol, toto na základňa by mala byť... No, základňa. Teraz vám vysvetlím, čo je to základňa. Jo, obdržal som kupón na opravu. Táto základňa by mala byť... už zapli. Prednedávnom bola vypnutá. Takže, ideme sa opraviť. No, tak keď nám to opravuje 166 za sekundu, tak to sa opravíme tak Citadela, tak možno za pol hodinu. No, nájdem mi zatiaľ nejakého Sibelona. Dúfam, že vydržíme ten rocket launcher. Potom už budeme dávať Sibelona aj sami. Dúfam. Hráme sa na myša, že? Jak sa ti hrá s hrubými? Celkom dobre, ne? Čo? Že až na tie flexy? Však sú len 4, no, však to nie je až také hrozné. Čo je to? Mordon, môže byť Mordon. Mám na nich tiež misiu. Červené je ináč silnejšia konfa. Čo je to? Nie, joj. Mám tu Sibelona, boss dokonca, takže, jaj, pomoc! Dobre, takže sa ideme opravovať. No dávaj do toho obyčajného jači zatiaľ. Ideme do ňoho, zabijeme ho, možno. Tak on ho zabije, ale ja ho nezabijem len tak. Musím sa opraviť. Škoda, no. Dúfam, že po tomto Sibelonovi... Čo dávaš na stojku? Že prečo dávaš na stojku? Sú tam X4-ky. A prehoď na tú farebnú konfu. Daj tam aspoň X3, keď sú. Nech to pekne vyzerá. Jaké pekné. Dobre, no stačilo by. Škoda laser. Jo. Som plný. Tak, no ideme si toto všetko, čo máme. Neviem, čo mi to tu ukáže. Ale ja viem, vedel som. No, takže ideme sa opraviť. O 5 minút asi budeme končiť s videom, potom začneme nahrávať ďalšie, pokiaľ sa tu bude kolegovi chcieť. Hej, bude? Mám 3. level, to sa asi nedá portnúť. No, viete čo, ja príjmem nejaký úkol, že prepneme sa sem.
A ideme na úkoly. Takže zoberieme si tu na nejaký vážnejší úkol. Denní bitva napríklad, čo je toto? Nestrelné Oraky and Devolarion. No, Niečo asi to môže. no, dobre. Dobre, môžeme ísť. Ale prosím, nenič žiadneho Lorda Kiana, Mordona, a iba keď tak strelaj do Sibelona. Čo? Mám misiu. Spôsob škody lodím. Lordakia, Mordon, Cibelon. Neznič žiadne. Lordakia, Mordon, Cibelon. Ale Devolarium tam není, vieš o tom. Čo je toto? Čo je toto? Á, boss Cibelon, poďme do ňoho. Môže to zničiť. Hej. Ale zabijem aj bossa Krystalona s tým účtom, takže to nie je problém. Je tu nejaký... dobre. Keď je v petový palivo, tam môžeš ho vysunúť. Ale môže strieľať, či nie? Tam môžeš tam dať aj kamikadze také. Keď je. A informuj ma vopred, keď tam dávaš kamikadze, hej? Lebo mňa to zabije na jednu ranu. Máš tam vyzvadiť. To čo? Koľko je paliva? Aaaa! Už rachol? Nedávam, lebo môže tak. No, tak dúfam, že ho zabijeme do 3 minút. Čo? Ja dúfam. To možno nebude. Prečo? Neviem. My peta nemáme, takže... Ale bude tu raz pet. Dúfam. Možno. Tak máme tu 11 000 zúrka, takže... Nič som nekupoval. No a tam také... My nemáme ani mini, takže... Ešte, že oprav volára máme. Tak. A idem sa pozrieť zatiaľ do Galaxy Gates. No, čo som chcel. Dúfam, že vydražíme ten Rocket Launcher. Budem strašne rád, keď ho vydražíme. Budem strašne rád, keď to stihneme zabiť toho tu na. Čo máme na to ešte 1 minútu. Takže. Tak. No, máme 6. Do čoho to dáme? Do Zety. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jupi, máme veľa HPčiek. Dokonca môžeme sa aj opraviť. Super je na tejto lodi, že pridali za kredity, že sa môžete opravovať. No, ideme sa pozrieť, či sme to vydražili. Takže. Na to. A iba home a tam to máš. Hej? Ja som dal Nie, hanga. tá bloka, čo. No to nie, no to ja dám rovno toto. No takže pozdrav sa, jo. OK. Čaute. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, zanechajte like, koment a dokonca odber. A vydražili sme to. A budem sa u vás tešiť v ďalšom videu. Čaute. OK.